Je pravdou, počkajte, mám takú strašne veľkú hlavu na celú obrazovku. Čo to je? Ako švábka. Tak som veľmi rád, že konečne sa vám môžem aj takto prostredníctvom videa prihovoriť. Na toto video som sa veľmi tešil, pretože bude s mojou starou mamou. A tešil som sa na to, že to bude taká spomienka na jednej strane, na druhej strane, že si aj tak naozaj ukážeme, že aj starí ľudia vedia byť zábavní. A moja starka, verte mi, vie byť zábavná. Možno sa tak na videu až nerozšupne ako zvyčajne, ale je úplne perfektná. Tak sa teším na toto video. Tak to pozerajte ďalej a vidíme sa a aj si z neho dačo odniesne. Len nekúkajte len tak zbytočne, lebo ak to idete kúkať len tak môžete vypnúť hneď. Držte sa. Čaute zatiaľ. Dobre, počkaj, sa pozriem, že či som dobre učesaný. Dobre som. Dobre si, pekný si. Aj pribral si už, Andrejko, teraz. Dobre, starka, začneme, dobre? Musíš pozerať do toho krúžku, nie tam, kde si ty, nie že tá... Tuto, tuto, čo je na prostriedku. Do toho krúžku, starka. No veď tuto, aké nevidím, keď som slepá, čo mi vravíš, nevidím nič. Srdečne vás všetkých pozdravujem, moje meno je Andrej Ondrejka, som kaplanom v Dolnom Kubíne a toto je moja starka. Vítaj, starka. Ďakujem pekne, no. Ja by som vám chcel v dnešnom dni, teda nie len v dnešnom dni, ale celkovo táto korona, ktorá prišla, je taká ťažká asi pre starých ľudí, nie? Že tak človek zostal sám doma tak, ale my sme starku chodili sem tam pozrieť, aj teraz som tu vlastne pri nej. Tak, a je mať 80 rokov. A je mať 80 rokov, tak ona sa aj sama predstaví. Ako sa voláš? Božena Ondrejková. Tak teraz by som si so starkou chcel zahrať takú krátku hru, možno na takú inšpiráciu aj pre vás všetkých. Ja starkej položím 5 takých vied, ktoré ona bude mať potom doplniť a naopak ich budem doplňať aj ja. Takže môžeme hneď začať prvou vetou. Starka, doplň vetu. Máš ma rada, lebo... Lebo si môj vnúk. Asi najmladší bol a mala som ťa vždy rada, učila som ťa, pamätá sa, písali sme, keď si tu prišiel, no a nevieš. Veď som ťa učila a chodila som aj, keď si chodil do škôlky, išla po teba. No, a som plakal, nie? Plakal si, no a čo som bola som rada, že ste tu. Dobre, prvá veta, úplne perfektne zvládnutá. Starka, druhá veta. Nemám ťa rada, lebo... Koho? Teba? Mňa. A prečo ja ťa mám rada? Furt nie, že ťa nemám rada. Ja ťa mám rada. A modlím sa, pretože si dobrý chlapec a si kňazom a ako by som ťa nemala rada. Ale, dobre, ale teraz skús vymyslieť takú vetu na to, že nemám ťa rada, lebo si neporiadny, alebo lebo si, neviem, taký. Nevrav mi, ja ťa mám rada stále. To mi ani nevrav takú. Ja sa modlím a prosím a Pursa, veď ťa mám na fotke. Na fotke. Viete, koľko tu má fotiek, starka mojich? Ona zo všetkých novín, ktoré boli, kde som ja bol niekedy, tak starka vystrihla moju hlavu a nalepila. Dobre, starka, dáme si ďalšiu otázku. Vetu, ktorú by si mala doplniť. Že, veta znie, keby som mohla, dala by som ti... No a čo by som aj život by som dala za teba, ja by som zomrela radšej a ty, aby si žil. Zlatá, no toto je moja starenka. Nie, a čo ja som už stará, mňa už zavadziam každému. Aj keď som myslel, že aspoň za 1,000 eur, nie? No aj to dala by som ti, neboj sa. Mám pôjdeš vytiahnuť. Nie, ja teraz to som srandoval. To je krásne, naozaj dať život za niekoho, to je najviac. Veď Sväté písmo o tom hovorí, nie? Že nik nemá väčšej lásky ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Dobre, ešte pozná zo Svätého písma katolíčka. Ja modlím sa, prosím, mám omšu každý deň počúvam. Dobre, starka, ideme na štvrtú otázku, hej? Už sme mali o tom. Mám ťa rada, lebo, nemám ťa rada, lebo, keby som mohla, dala by som ti. A teraz si dáme štvrtú. Štvrtá je, dokončí vetu, starka. Chcem, aby si bol... dobrým kňazom, aby si všetko zvládol. Zlatá. No a nie, to je najhlavnejšie. To je pravda, to je pravda. Dobre, to bola štvrtá otázka, alebo teda doplnenie vied. A teraz posledná. Počkaj, teda ako musíme vymyslieť ako dobrú. Chcem, aby si sa dostal na... No, čo bude, no na vyšší stupeň, aby si ešte bol
pánom farárom a aj biskupom. No a nie. Starka, to ja nechcem byť biskupom. Nie. No na čo? Veď jeden nám stačí. No veď ako ti poviem. Starka zlata. Ako ti poviem, Ja by som len bol chcem, biskupom. aby No si... pozri, tá ide po honoroch, tá ide po miestach. No, ale naozaj, ako by si neveril. Ale ja by som ani nechcel byť pánom biskupom, lebo pán biskup to má veľmi ťažké. No, Pán biskup ale... musí prekladať všetkých kňazov, musí to všetko počúvať, musí riešiť to a to a to a to. A vieš to, vieš, to je také ťažké byť trošku biskupom. Ja Zase viem, sa nemusíš až tak veľmi modliť, dobre? Moc si už docielil. Moc. Ale to všetko zvládeš a to je tak. To je ako starka. No. Starka je odvodené slovo od slova starať sa do všetkého však. No. Starieš sa do všetkého? Nestariem sa. Ja nerobím protive nikomu. Nechcem protive nerobiť. Nerobí. Ja chcem, aby ma mali rady. Aj Aby ťa som majú. aj detičky malinké, Matejko, To Emuška, sú moje aby ma mali rady. No. Teraz mi starka položí mne vetu, ktorú ja teraz doplním. No, akú vetu? Aby si bol zdravý. Starka, A čo ale ty ešte? mne musíš dať ale mne musíš dať vetu, že chcem, aby si bol. Ty to vravíš, toto musíš ty povedať. Andrejko, ja chcem, aby si bol zdravý. Ale nemôžeš to doplniť. A ako to máme? Chcem, aby si bol dobrý. Ja doplním toto už, dobre? Chcem, aby si bol... Ja viem, čo chceš. Chceš, aby som bol dobrým kňazom, aby ma mali všetci radi a aby som bol stále dobrý a usmiatý a teda. Tak. Splnil som tvoj cieľ? Hej, splnil. Daj 5. Pozri, aký mám krivé palce. Keď sa chcem prežehnať, myslím si, touto rukou podvihnú ruku, by si neveril. Som rada, keď... Si rada, keď k tebe prídem na návštevu, keď sa pomodlím za teba ruženec, keď odslúžim svätú omšu, alebo keď ma vidíš na luxe sa modlí ruženečak. No, to som rada. A dávam ti krížik na čelo, na televízore. Starka normálne na televízor dáva krížik, bez rady, naozaj, ja som to už videl veľakrát. Ale naozaj, Andrejku, naozaj, nemyslíš si, že nevravím pravdu. Ja ti verím, Ja ma rád, lebo... Lebo som mu stará, lebo... Ja odpovedám, počkaj, mám ťa rád, lebo máš dobré srdce, lebo si sa vždy tak pre mňa vedela obetovať. No. A mám ťa rád, lebo naozaj si bola od mala. Vždy, keď som prišiel, ešte keď koruny boli slovenské, Starka, daj 5 korun, vieš, ako na takú čokoládku, alebo na volačo. No, ja a vždy mi dala, to je pravda, že máš dobré srdce. Mám ťa rád preto, lebo máš dobré srdce. No, ja mám pre každého dobré srdce. Chcel by si sa podobať na... Chcel by som sa podobať na... akože nie výzorovo, ale srdcom by som sa chcel asi podobať na Patra Pia, lebo je aj môj birmovný patron a je taký naozaj... Malo jednak veľkú trpezlivosť a veľkú svetosť. Ale... Andrejko, v živote by si chcel dokázať? V živote by som chcel dokázať, aby som bol, neviem. Nechcem povedať také klišé, viete, že chcel by som byť svätý, že aby som bol svätý, ale naozaj by som chcel byť tak jednoducho, že dakedy sa to tak snažíme sieliť, že byť na silu svätý, ale byť možno tak svätý, aby som si to neuvedomoval, aby som sa naozaj tak spoliehal na Pána Boha. Toto by som chcel si tak najviac dokázať. Teraz by sme si ešte, vieš čo mohli? Ešte by sme si mohli zaspievať. Ako? No. Aleluja, šabalabalaba. No nie, túto si zaspievajme. A teraz moju. O môj Bože, nové ráno, doprial si mi lásku. Starka, to je strašne dlhá pesnička. No nie. Alebo vítaj o Ježišu, môj boský ho z neba. Ale veď spievať, nie básničku hovoriť. No, zaspievaj. Aj takú, aby pekná bola. Nepoškvrnené srdce Márie. Dobre, len to je strašne dlhá pesnička. Nie, to je nedlhá. Nepoškvrnené srdce Márie, si svetlom a cestou, si svetlom a cestou, si svetlom a cestou nám na zemi. Zasvetení kňazi tebe, Mária, zasvetení kňazi tebe, Mária, dávajú sa s láskou,
sú podobnými Kristovi. No krásne. Už ďalšiu... Veriaci zasvetení tebe. Dobre, no ďakujeme ti. No vidíš. Gratulujeme, Ešte gratulujeme. aj ďalej. Ja viem, že ešte aj ďalej, len oni chcú aj pozerať aj iné. Vieš, čo povedal? A môžeš zakývať. Dobre. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne. Aj Starka ďakujem. Ďakujem. Že si tu mohla byť. A ešte odkáž čo také naozaj máš poslednú šancu niečo odkázať takto celému svetu, všetkým, ktorí ťa budú mladí počúvať. Aby čo by boli zdraví, aby sa modlievali, aby sa nikdy nespustili a najhlavnejšie je, aby chodili do kostôlka. Dobre. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne, že naozaj starých rodičov nám Pán Boh posiela kvôli tomu, lebo oni sú našimi predkami, oni sú našou krvou, oni jednoducho tam, kde sme, to sme vďaka ním, vďaka našim starým rodičom, preto im naozaj patrí veľká vďaka, patrí im naozaj úcta, mali by sme ku ním chodiť, mali by sme ich nosiť na rukách, len na Slovensku je to skôr tak, že starší ľudia sú tak trošku v úzadi, tak preto Starenka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prijala takéto pozvanie do tohto videa. Ako to barabil ten majster. Starka, už musíme končiť, lebo tam už je strašne málo času. Iba poďakujeme, dobre? A toto mi odoplní. Tak my vám ďakujeme veľmi pekne, držte sa a dúfajme, že sa čoskoro vidíme a naozaj boskávajte. A nech vám dá Pán Božko zdravia. Počkaj ešte. Boskávajte ruky vašich starých rodičov, lebo je to veľmi potrebné. A ja tvoje boskávam. Není toto úžasné, že ne? Držte sa. Čo mi to... Ešte takú jednu vec by som chcel, Starka. Tu nám máme muškáty posadené. Povedz, čo rozprávajú ľudia o našich muškátoch. Že také muškáty nemá nik v dedine ako my. To náš Andrejko nasadil. A je to tu. A Pán Božko nám dáva, Svetorečenie v priamom prenose. aby pekne narásli, boli veľké, aby sme mali najkrajšie v dedine. Starka, ale to nesmieme tak na pýchu. To len tak, akože z radosti to robíme. No z radosti. Nie kvôli tomu, aby ťa hocikto chválil. Nie, ale to naozaj, to nikto nie je takýto muškátov veľkých dlhých. Na meter. Nedávno sme mali Medzinárodný deň starých ľudí, preto ja som sa rozhodol, že so Starkou spravím toto video, ktoré ste videli. Tak dúfam, že vás aj trošku pobavilo, lebo ja som so svojou Starkou veľmi rád. A hlavne naozaj vás tak prosím, vždy, keď budete mať voľnú chvíľu, vždy, keď sa vám bude dať, vždy, keď budete mať čas, naozaj strávte ho so svojimi starými rodičmi, pretože viete, oni sú naša krv, oni sú tí, ktorí nás dostali tam, kde sme, oni sú jednoducho tí, ktorí nás vychovali, lebo častokrát na nich zabúdame na to, že sme vyšli od nich, že cez ich ruky, cez ich kolísanie, cez ich hladkanie, cez ich opateru, cez ich prácu, cez toto všetko sme prišli, alebo teda sme jednoducho dostali všetko cez ich ruky. Preto rádi boskávajme ruky vašich rodičov, ruky vašich starých rodičov. Naozaj jednoducho správame všetko preto, aby sme sa im odvďačili za to, čo oni spravili pre nás. Neodložte svojich starých rodičov niekde do skrine, teda do úzadia, neodložte ich niekde, kde jednoducho zostanú sami. Na to ste tu na svete, preto vám Pán Boh ich posiela, aby sme ich mali radi, aby sme ich milovali, aby sme sa im naozaj za všetko, tak aspoň tou čiastkou našou malou odvďačili. Ďakujem vám veľmi pekne, ja vám prajem ešte požehnaný deň a dúfajme, že sa vidíme čoskoro. Držte sa zatiaľ s Pánom Bohom. A ešte som tu, aby ste vedeli. Čaute.